Vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk. Moje meno je Peter Rakvica. Väčšina ľudí, ktorí neinvestujú, neinvestujú hlavne z toho dôvodu, pretože im chýba začiatočný, počiatočný kapitál. A práve pre tých ľudí, ktorí tento začiatočný investičný kapitál nemajú, je určené toto video. Takže ako som na začiatku hovoril, tak toto video je určené hlavne pre tých z vás, ktorí by ste radi investovali, ale nemáte ten začiatočný kapitál. Pretože nie každý dostane nejaký štartovací balík od svojich rodičov alebo eventuálne nie je napichnutý na štátny rozpočet cez nejakú štátnu zákazku. A na to, aby ste mohli teda investovať, a aby ste mohli vôbec s investovaním začať, potrebujete teda tento nejaký začiatočný kapitál a ten nemáte, pokiaľ ste tie peniaze od niekoho nedostali alebo ste ich predtým nezarobili, tak nemáte inú možnosť, ako ich len zarobiť a takisto teda ušetriť tie peniaze, ktoré budete potrebovať na to investovanie. A toto si vyžaduje dosť veľkú dávku sebazaprenia a veľmi veľkú disciplínu a samozrejme nesmie vám chýbať motivácia a nejaký ten cieľ. Investujeme hlavne preto, aby sme v budúcnosti z týchto investícií mali nejaké zisky a tieto následne teda buď reinvestovali, alebo sme si ich mohli vyberať na to, aby sme si mohli v podstate privylepšovať svoj život z týchto ziskov, alebo eventuálne, pokiaľ nadobudeme dostatočne veľký kapitál, tak tieto zisky, alebo prípadne aj dividendy, nás môžu v budúcnosti celkom slušne živiť. Ale hovorím v budúcnosti, nie v blízkej, ale ďalekej, pretože investovanie je beh na dlhú trať. Väčšina ľudí v dnešnej dobe na to, aby zarobila peniaze, tak je odkazaná na to sa zamestnať. A to z toho dôvodu, pretože dneska, pokiaľ chce človek podnikať, tak to nie je také jednoduché, ako to bolo hneď po revolúcii, že vtedy vám stačil nápad a vlastne dať do toho nejaký čas a tie počiatočné náklady alebo ten počiatočný kapitál ste nemuseli mať tak veľký. Dneska okrem nápadu musíte mať dostatočne veľký kapitál alebo musíte mať za sebou nejakého investora, pretože inak nemáte šancu to nejaké vlastné podnikanie rozbehnúť. Teraz vlastným podnikaním myslím naozaj niečo vlastné, nie podnikať cez nejakú multilevelovú spoločnosť, pretože tam ten vstupný kapitál nie je taký potrebný a takisto ani nemusíte mať ten nápad, pretože ten nápad už niekto vymyslel a cez tie multilevelové spoločnosti máte možnosť jednoduchým spôsobom vlastne na základe nejakého štartovacieho balíka, ktorý vo väčšine prípadov je pár stoviek euro, máte možnosť začať a začať si budovať cez tie multilevelové spoločnosti vlastné podnikanie, takzvané v úvodzovkách vlastné, lebo ono nikdy vaše vlastné nebude, ako keď máte nejaký nápad, ktorý zrealizujete a je to teda čiste len vaše. Problém je ešte aj v tom, že väčšina ľudí rezignovala na svoju aktuálnu finančnú situáciu. Ja som si to všimol hlavne teda tým spôsobom, že ja teda používam ako na cestovanie svoje vlastné auto, ale tí ľudia, ktorí auto nemajú, sú teda odkazaní chodiť mestskou hromadnou dopravou. A ja, keď som naposledy cestoval mestskou hromadnou dopravou, to bolo z toho dôvodu, pretože som viezol auto do servisu a teda nemal som zabezpečený z toho servisu odvoz, tak som išiel po nejakom veľmi, veľmi dlhom čase mestskou hromadnou dopravou a tam som si všimol v podstate, že väčšina ľudí má ako keby je rezignovaná na tú svoju situáciu. Ten čas, kedy ja som išiel to mestskou hromadnou dopravou, bol zrovna nejaký čas, kedy ľudia chodia z práce, alebo teda väčšina ľudí chodí z práce a tam som proste videl tie tváre,
tých ľudí, ktorí v podstate pre mňa vyzerali ako rezignovanie. To znamená taký ubitý životom, proste žiadna radosť. A to je z toho dôvodu, lebo veľmi veľa ľudí teda žije v tom, že ide ráno do práce, hej, po obede z práce, z tej práce väčšinou ide na nejaký ten nákup, následne príde domov, tam ho čakajú nejaké tie domáce povinnosti alebo deti a tak ďalej. A následne je ten človek už tak vyčerpaný, že v konečnom dôsledku skončí doma pred televízorom. A toto sa opakuje každý deň s výnimkou možno jedného razu do roka, kedy si ten človek spraví týždennú alebo mu prípadne nejakú dvojtýždennú dovolenku. Ale ten kolotoč je stále rovnaký. Ono veľmi pekne to popisuje Robert Kiyosaki vo svojich knihách, že ten človek sa točí v tzv. Krysom kolečku a teda nemá nejaké extra veľké možnosti, ako v ňom len stále ísť, pretože keby v ňom prestal ísť, tak sa mu celý ten vlastne jeho život úplne zosype, pretože väčšina ľudí má na krku nejaké hypotéky alebo nejaké iné úvery, splátky, leasingu a tak ďalej, takže sú proste v tom kolečku a ono už len to, keď si človek zoberie hypotéku na 20, po prípade 30 rokov, tak ten kolotoč je strašný a je to v podstate ubijajúce, pretože ten človek vlastne žije tú svoju každodennú rutinu, z ktorej takmer vôbec nevybočuje a ono to po určitom čase prestane baviť. Ani tie malé radosti, ktoré si ten človek robí kúpou nejakých vecí, ktoré sú vo väčšine prípadov zbytočnosti, tak ho nedokážu v podstate udržať v nejakej tej lepšej nálade, pretože z každej tej veci máte radosť len nejaký čas, hej, vo väčšine prípadov je to plus minus nejaký ten týždeň v závislosti od toho, akú veci kupujete. Smutné na tom je, že aj takíto ľudia by mali šancu sa z toho kolečka vymaniť, keby im došlo to, že OK, nemajú žiadny nápad, nemajú ten kapitál a tak ďalej, ale každý sa vieme nejakým spôsobom uskromniť a začať si nejaké peniaze odkladať alebo poprípade začať ich investovať. Keď už je to len stovka mesačne, tak ono to má zmysel, pretože pokiaľ investujete stovku mesačne napríklad do nejakého ETF-ka, ktorý kopíruje hlavný akciový index S&P 500, tak ono sa to nezdá, ale tá stovka mesačne robí za rok 1200 eur a za 5 rokov je to 6000 eur. Keď k tomu narátame nejaké to zhodnotenie, pretože priemerné zhodnotenie na hlavnom akciovom indexe S&P 500 je niekde okolo 10% ročne a pokiaľ teda je na tom ETF-ku ešte nejaká dividenda, tak to môže byť o niečo viac, tak proste ten človek za 5 rokov má minimálne tých 6000 plus nejaký ten výnos plus nejaké tie pripísané dividendy, hej. V závislosti od toho, že kedy začal investovať a ako sa tomu danému indexu v danom čase za tých 5 rokov darilo. Ale veľký predpoklad je ten, že ten človek bude mať 6000 ten svoj vlastný vklad plus nejaké to zhodnotenie plus pripísané dividendy. A už je to zase ďaleko lepšie, ako keby po 5 rokoch nemal absolútne nič. Pretože po 5 rokoch ten človek môže napríklad tých 6000 z toho indexu vybrať, ak je priaznivá situácia a je ten index teda nejakým spôsobom v pluse a už môže začať napríklad investovať priamo do akcií, ktoré mal na svojom watchliste, ktoré dajme tomu rok pred tým výberom už začal sledovať a analyzovať tie dané akcie. A následne teda môže začať postupne z toho indexu tie peniaze vyberať a začať investovať priamo do tých akcií, ktoré mal na tom watchliste a ktoré on považuje za podhodnotené, ale teda na základe svojej analýzy tým daným akciám verí a myslí si, že do budúcna by tam mohol dosiahnuť väčší výnos ako v tom hlavnom akciovom indexe S&P 500. Na to ale, aby takéto niečo ten človek spravil, to znamená, že rozhodol sa, že chce investovať a že chce v budúcnosti mať nejaký ten kapitál zainvestovaný, ktorý mu bude prinášať zisk po prípade nejaké dividendy v prípade akcií, tak na to tento človek musí mať veľmi silnú motiváciu to spraviť. Motiváciu, ale takú, ktorá mu nevyprchá.
pretože vo väčšine prípadov, pokiaľ sa ten človek zúčastní rôznych tých motivačných seminárov, ktoré bývajú, alebo aj bude čítať rôzne tie knihy motivačné, tak tá motivácia, pokiaľ vy idete napríklad na takýto seminár a absolvujete ho tam, tak tam ste strhnutí a motivovaní aj tým davom a celkovo tou atmosférou, pretože ono je to celé takýmto spôsobom robené, aby vás to nejakým spôsobom nabudilo. Problém je ale v tom, že keď vy sa vrátite z toho daného semináru, tak tá motivácia vám ešte v daný deň vydrží, ale nasledujúci deň sa zobudíte a idete do toho svojho krysieho kolečka a začínate riešiť tie každodenné svoje problémy a tá motivácia, ako náhle vlastne potom vy začnete riešiť tieto problémy, tak ona vyprchá a je hneď po nej a v podstate dostávate, sklznete do toho istého stereotypu a fungujete v ňom. Takže tú danú motiváciu musíte mať v sebe, musíte mať tzv. Ten samoštartovací motor, hej. To znamená, že v podstate kedykoľvek si vy pomyslíte, tak sa viete sám nejakým spôsobom nakopnúť. Hej, a nepotrebujete na to nejakého mentora, kauča alebo eventuálne chodiť na nejaké motivačné semináre. Problém je proste tú motiváciu v sebe udržať a práve na to je dôležité si určiť ten cieľ. Pri investovaní je teda jediný problém v tom, že ten cieľ je dlhodobý, čiže nie je to ten krátkodobý cieľ, ktorý by ste si mohli stanoviť, ale dlhodobý, pretože tie výsledky sa začnú prejavovať najskôr tak po nejakých 5 rokoch. Hej. Po 10 rokoch tie výsledky už budú ale výrazné, pretože tam vlastne uvidíte, že to úsilie, že ste vlastne vytrvali, sa začne v podstate nejakým spôsobom odzrkadľovať dosť výrazným spôsobom. Hej. A čím dlhšie to vydržíte, tak tým lepšie. Ale druhá vec, že čím skôr s tým začnete, tak tým lepšie. Ja odporúčam, aby vlastne človek začal investovať hneď od svojej prvej výplaty a naučil sa vlastne žiť v tom nejakom režime, že z každej výplaty 10% proste ide na tie investície. Čiže tváriť sa, ako keby tých 10% v tej výplate ani nebolo a za akýchkoľvek okolností vždy ich proste investujem. Čím skôr teda začnete, tým skôr máte šancu sa stať slobodným i napriek tomu, že nebudete možno podnikateľ a tak ďalej. Tu si treba ešte jednu vec zvážiť, že každé jedno podnikanie, pokiaľ aj človek má nápad, aj peniaze na to dané podnikanie, tak väčšina firiem alebo väčšina spoločností, ktoré vzniknú, založia sa, tak do 5 rokov končí. Tí, čo prežijú 5 rokov, tak to je len malá hrstka, tak majú ešte druhý taký cieľ a to je 10 rokov. A tí, až čo prežijú 10 rokov, tak môžu považovať, že ich podnikanie je úspešné a že už je tam malá pravdepodobnosť, že sa to nejakým spôsobom zrúti alebo z nejakého dôvodu končí. Pretože tak ako som povedal, väčšina firiem končí buď v tom 5. alebo tí, čo prežijú, tak v 10. roku života svojej existencie. Dnes je ešte ďalšia nevýhoda v tom, že vy aj keď dneska nejaké podnikanie začnete, tak tá doba je veľmi rýchla a strašne rýchlo sa veci menia a to, čo dneska je dobrý nápad, tak on o 5 rokov už dobrý nápad nemusí byť a budete sa musieť možno preorientovať vo svojom podnikaní na úplne niečo iné, pretože tá daná vec už nemusí v danom čase ísť. Hej. Ja to viem povedať tiež dobre na svojom príklade, že keď si pamätám, že ako s čím som ja začínal a čo dneska robím, tak som prešiel etapou niekoľkých druhov podnikania, až kým som našiel takéto správne a takéto, čo nejakým spôsobom je trvácne a dokáže vlastne fungovať aj o 5 rokov, aj o 10 rokov. Ale po tej ceste ma čakali samozrejme vrcholy a pády. O tom možno niekedy natočím video, pretože som zažil zhruba 3 také dosť výrazné vrcholy a dva pády také miernejšie a jeden taký, že som padol pomaly úplne na držku, takže ale hovorím, o tom možno niekedy natočím nejaké ďalšie video.